Nothing, nothing is said or done. Only we know how it is. Nothing, I really don't know what else could be at your place. I'm always thinking about you. I'm always dreaming about you, love. I'm always thinking about you everywhere I am. I'm always thinking about you. I'm always dreaming about you, love. I'm always thinking about you everywhere I am. V základnej škole sa začína dlhá cesta učenia sa a poznávania nového. Tu sa žiaci učia prvé písmenká, ktoré neskôr spoja do krásnych vied a súvetí. Tu počítajú prvý príklad a potom zložité rovnice i slovné úlohy. Dozvedia sa zaujímavosti z histórie, geografie, fyziky či chémie. Prečo práve prísť do našej školy? Naša škola má už dlhoročnú tradíciu. Počas jej 53-ročnej existencie už odišli od nás tisícky žiakov. Mnohí z nich sa stali veľmi úspešnými v rôznych oblastiach. Môžeme sa pochváliť takými zvučnými menami ako známa operná speváčka Klaudia Wernerová alebo tréner slovenskej hokejovej reprezentácie František Hosa. Dovoľte mi v krátkosti predstaviť vám jej dnešnú, modernú podobu. Škola bola kompletne zrekonštruovaná, znútra aj zvonku. Takmer v každej triede sú nainštalované interaktívne tabule a počítače s pripojením na internet, čo robí učenie zaujímavejším vďaka pestrým výučbovým materiálom. Každá trieda je vybavená televízorom a DVD prehrávačom. Na výučbu cudzích jazykov slúži kvalitne vybavená špeciálna jazyková učebňa, 3 počítačové učebne slúžia nielen na vyučovanie informatiky, ale aj iných predmetov. V škole sa deti stretávajú s najmodernejšími technológiami vo vyučovaní. Momentálne sa učia pracovať s tabletmi, ktoré škola vlastní. V triedách je kvalitný, flexibilný nábytok, ktorý sa dá prispôsobovať potrebám žiakov. V letných mesiacoch je pre žiakov k dispozícii altánok, kde je možné realizovať výučbu v školskej záhrade. Škola disponuje kvalitnou detskou knižnicou, ktorá sa neustále doplňa modernými titulmi a podobne sa každý rok vynovujú všetky kabinetné zbierky a doplňajú novými, modernejšími pomôckami. Naša škola ponúka okrem základného vzdelávania v krásnych a moderných triedách aj bohatú krúžkovú činnosť. Či už je to v športovej oblasti, ako napríklad športové hry, badminton, stolný tenis, dopravný, turistický či gymnastický krúžok, ktoré sú buď v školskej telocvični, na vonkajšom multifunkčnom ihrisku, ale aj v gymnastickej sále či posilňovni. Ďalej sú to krúžky v umeleckej oblasti, napríklad spevácky, tanečný, výtvarný, literárny či dramatický krúžok. Alebo aj v poznávacej oblasti, ako turistický krúžok, redakčný, rozhlasový a ďalšie krúžky. Výsledkom tejto činnosti sú vynikajúce úspechy v rôznorodých súťažiach, okresných, krajských, ale aj celoslovenských kolách. Úspechov máme veľa v oblasti športu, v matematickej, dejepisnej, biologickej olympiáde, v zdravotníckej i dopravnej súťaži, v speve,
vo výtvarnej tvorbe i v recitačných súťažiach. Každoročne sa škola prezentuje slávnostnou akadémiou, ktorá je venovaná Dňu matiek. Tam žiaci tiež získavajú veľa. Naučia sa byť sebaistejší, odvážnejší, naučia sa vystupovať na verejnosti. Veľmi ich potom teší úspech a pochvala. Zapájame sa aj do rôznych kultúrnych či športových podujatí, či už v rámci obce alebo mesta Spišská Nová Ves. Už dlhé roky naša škola vydáva vlastný časopis Cengáčik, na tvorbe ktorého sa podieľajú svojimi výtvormi žiaci od 1. až po 9. ročník. Škola má školský klub, ktorý zabezpečuje nielen popoludňajšiu činnosť do 16:30, ale je otvorený aj ráno od 6:30 pre tie deti, ktorých rodičia začínajú pracovať skôr. Ak má vaše dieťa nejaké ťažkosti, môže mu u nás pomôcť školský psychológ, špeciálny pedagóg, logopéd, máme tu aj zdravotných asistentov a asistentov učiteľa. V budove máme zabezpečený bezbariérový prístup, aj o bezpečnosť žiakov sa staráme tým, že máme na chodbách vybudovaný kamerový systém, ktorý neustále monitoruje pohyb žiakov, aby sa predišlo roztržkám a nezhodám. Zapájame sa aj do rôznych projektov. Robíme pre žiakov rôzne zaujímavé podujatia, ako je karneval, diskotéka, výchovné koncerty, imatrikulácie prvákov, súťaže, lyžiarske a plavecké výcviky, návštevy divadelných a filmových predstavení, zaujímavé školské výlety, školu v prírode a mnohé ďalšie. Aj napriek všetkým úspechom sa nesnažíme stagnovať a spať na vavrínoch. Pedagógovia sa neustále vzdelávajú a doplňajú si nové poznatky, kráčajú s dobou, aby mohli deťom odovzdať aktuálne informácie. Chceme našim žiakom a aj ich rodičom poskytnúť kvalitnú partnerskú službu. Verím, že všetci žiaci, ktorí túto školu navštevujú a aj tí, čo ju ešte len budú navštevovať, opustia jej ochranné krídla s prekrásnou spomienkou, vďačnosťou za všetko, čo im dala a vždy sa sem budú radi vracať. Veď čo už je pre školu krajším darom, ako usmiaté tváre jej žiakov, ktorí ju majú radi. The spark in my bonfire heart. People like us, we don't need that much. Just someone that starts the spark in our bonfire hearts. This world is getting colder, strangers passing by. No one offers you a shoulder, no one looks you in the eye. But I've been looking at you for a long time, just trying to break through, trying to make you mine. Everybody wants to flame, they don't want to get burned. Well, today is our turn. Days like these lead to nights like this, lead to love like ours. You like the spark in my bonfire heart. People like us, we don't need that much. Just someone that starts the spark in our bonfire hearts. Our bonfire hearts. We don't need that much. Just someone that starts the spark in our bonfire hearts. Days like these
pred 2 rokmi do školy, tak som s výberom neváhala ani na chvíľu, pretože môj syn chodí do tejto školy už 6 rokov a som naozaj veľmi spokojná. A to som náročný rodič, som spokojná aj s učiteľmi, aj s vzdelávacím procesom. Obidve deti tu navštevujú niekoľko krúžkov a často sa im zo školy ani vôbec nechce ísť. Táto škola je pre náročného rodiča úplne ideálna a každý by sme mali byť nároční na vzdelanie svojich detí. Safe and sound.